Takže ahojte ľudia, vítam vás u nového videa. Dneska si povieme, čo vám treba na prestavbu motora 1.3 Škoda Favorit Felicia, je to jedno MPIčko, hocičo. Takže tu je moje MPIčko, prerábal som to na Charbec, ako som dal v minulom videu. Na prestavbu potrebujete vymeniť tento domec celý, lebo na originálnom, toto je z Favorita, motore máte plastový domec, už je inak robený, nebude vám to pasovať, ide do tejto strany. Čiže vám to na Škodovke bude narážať do tej zadnej steny. Musíte sa dať škodovácky domec, spraviť do neho dieru, dať tam teplotný snímač, lebo na Škodovke originál teplotný snímač je tu osadený niekde v hlave, ale toto už nemá vybranie, musíte ho dať sem. Ďalej, prehodiť si ze škodováckého motora držiaky alternátora, držiaky, tento je vás menej podstatný, ale silom bloky založiť, prehodiť si držiak alternátora spodný. Ďalej čo, už na týchto motoroch, ktoré mali ako MPIčko, tak tu je vlastne normálne krytka. Není tu rozdeľovač, ale je tu krytka. Krytku dať von, založiť si rozdeľovač, našteľovať si to. Vodnú pumpu. Vodná pumpa je škodovácka, originálna favoritiacka má tu taký veľký silan blok, takže si musíte preložiť pumpu. Na pumpu si musíte kúpiť koliesko na viacdražkový remeň, stojí asi 50 €. A ak chcete to narobiť na normálny remeň, na starý typ, hej, remeničky, tak musíte si spraviť, buď si zohnať koliesko na starú remenicu z nejakého MPIčka, akože z 1.3, ale už musí byť robené na túto hriaderku, lebo keď som sem zakladal škodovácké, tak to už nepasovalo, je tu iné vybranie, proste nesedí, bolo to veľké, museli by ste tam vyrábať puzdro, takže ja som to dal na viacdražkový remeň, bolo to pre mňa ľahšie. Ďalej z vody, tieto sú asi z 1203, pasuje tam aj výfuk, potom sú druhé z vody, na tých je, tie mám asi tu, čakaj, hneď vám ukážem. Na tých druhých zvodoch je iný vlastne ten vrch a museli by ste tam prerábať výfuk na tom. Takže na tých druhých zvodoch tiež pasujú, ale je tam už proste iný výfuk. Takže keď si zohnáte z 1203, tak vám bude sedieť aj výfuk. A ďalej na prerábku budete potrebovať sanie. Buď si kúpiť rapidiacké sanie, ktoré je veľmi drahé, alebo si kúpiť favoritiacké sanie, alebo z čoho iného, len proste nech to je na karburátor. A kúpiť si takúto vymedzovaciu podložku, ktorú vyrábajú v Čechách, aby mala sklon, neviem, asi 10 stupňov to je, aby ste vlastne, keď založíte motor do auta, naklopí sa, aby bol karburátor rovno. Takže skúpiť tú podložku, zatesniť ju riadne a máte vlastne vyriešené všetko hľadom prerábky viac menej. Takže tu vzadu potom akurát na zotrvačníku, zotrvačník som už zložil dole, ale tu na kruke je nalisované púzdro a na škodováckom motore je tu ložisko. Takže toto púzdro musíte vybrať von a musíte tam dať ložisko. Takže toto púzdro musím vybrať vonku, tam pôjde ložisko. Samozrejme vymením si guferónové, aby to bolo spravené. A ohľadom prerábky to je asi všetko. A spojku si ešte musíte zohnať z 1203. Tu som si kupoval tú Funganovú. Z 1203 je to, má iný tento stred ako Favorit, takže vám to nebude sedieť. Musíte skúpiť z 1203. Lebo Favorit má už inú hriaderku na prevodovke. Ukážem vám to. Takže toto je 1203 a toto je Favorit. Favorit má už menšie zubky a 1203 má také väčšie, proste to nesedí. Takže si musíte kúpiť novú spojku. A viac menej ohľadom prerábky motora máte vyriešené všetko. Ak by ste to chceli robiť na MPIčko, je to viacej náročná prestavba, ale dá sa to spraviť, nie je zase také zložité, len musíte dať tam riadiaciu jednotku, všetko možné, natiahať kabeláž, takže je to ťažšie, hej. Ja som išiel touto cestou, pre mňa to bolo ľahšie, takže som sa spravil takto a ešte poslednú vec, čo budem musieť dorobiť, tu vlastne z karburátora, ako vám ide filter,
tak na škodováckom motore je tu niekde držiak filtra. Ten nepasuje na tento motor skrz toho, že sú tu inak diery na hlave, takže to nesedí, musíte si vyrobiť držiak filtra, ale inak už tam asi nie je o tom ničo povedať. Toto sú také základné veci, ktoré tam musíte prerobiť. A to je asi všetko. Podložka pod karburátor, ak si zonáte iné sanie, favorit teda bola 130 alebo tak nejako, tak to vám bude sedieť. Malo by to aj tam s tým sklonom byť, takže to všetko pasuje. Keď nie, tak favoritické sanie plus podložka. Ďalej, vodná pumpa, 120 Škoda, plus koliesko na viacdrážkový remeň, to stojí okolo 50 eur. Ďalej, to púzdro vymeniť, ak máte MPIčko, neviem, ako to je na tých ostatných motoroch. Ak ho tam máte vymeniť záložisko, prehodiť držiaky alternátora a máte vyriešené viac menej všetko, takže a ten domec na vodu, navrtať tam ten snímač teploty. Takže to je len také kratučké video, rýchle ohľadom prestavby, ak by to niekoho zaujímalo, aby vedel, čo ho čaká, čo si musí zohnať. Tak tu máte videjko, dúfam, že som tam povedal všetko, ale asi áno. Takže tak, vidíme sa pri prekladaní 1.3, bude to asi tento týždeň, takže natočím potom nejaké zábery z toho. A majte sa.